V minulom dieli ste videli, ako sme hľadali Martinové vysnené Volvo 850R a ako sme ho nakoniec aj priniesli na Slovensko. No a dnes sa pozrieme na to, či sme kúpili dobre, pretože podrobná prehliadka na STK odhalí všetko. Neoklamali sme sa? Dobré ráno vám prajem z tejto STKčky TÜV v Trnave. No a dnes sme sa tu stretli, aby ste si pozreli pokračovanie nášho príbehu so splnením automobilového sna, ktoré má názov Volvo 850R. V predchádzajúcom dieli ste videli našu kúpu, nekúpu v chorvátskom Zagrebe. Som chcel povedať, že Zadare, lebo furt si to mýlim. Tak boli sme v Zagrebe, kde sme to kúpili a kde sme teda na vozíku priniesli toto nádherné auto. No a dnes odhalíme veľkú pravdu o tom, v akom reálnom stave to auto vlastne je. Pretože jedna vec je uveriť predávajúcemu aj podľa fotiek, druhá vec je si to tam len niekde pozrieť na parkovisku, ale dnes tuto profíci sa na to pozrú priamo na tých jamách, pozrieme si to zo spodu, nasvietime si to, zmeráme nejaké hodnoty, emisie a reálne uvidíme, čo sme to vlastne kúpili. Ja pevne dúfam, že to najlepšie, čo sa kúpiť dalo, pretože je to najkrajšia 850R, aká vôbec na inzerátoch bola, ale realita môže byť samozrejme niekde úplne inde. Tak poďte s nami dnu, vonku je zhruba -3, je mi celkom zima a pozrieme sa na ten zázrak. Najprv si ho ale zložíme z vozíku. Auto už je vnútri, najprv teda urobíme nejaké kontroly, ale ja som si zavolal pomocníka na dnešný deň, Slava. Ty si už bol aj v prvom dieli, že? Ja som všade, v každom tvojom dieli. Hej, v každom mojom sne. Rozhodli sme sa samozrejme najprv spraviť predkontrolu, aby sme si boli istí, že technický stav bude v poriadku. To znamená, zistíme emisie, zistíme brzdy, účinnosť brzd, pozrieme si podvozkové časti, ako je auto na tom. Kvôli tomu, že zo zákona je ako keby povinné najprv absolvovať kontrolu originality. A keby nám potom auto neprešlo technickou kontrolou, tak sa nám ako keby termíny budú byť a nám preexpiruje. Dobre, čiže keď by som urobil kaučku teraz, alebo by sme ho spravili za autom, čo spraví určite, ale z nejakého dôvodu sme neprešli napríklad emisnou kontrolou? Tak máme 2 týždne na to, aby sme ju absolvovali, aby sme oba protokoly dali na úrad. Čiže ak by sme to nesili do 2 týždňov, tak znova by som musel robiť kaučku, hej? Opakovanú. My zákazníkom ponúkame predkontrolu, keď sú si není istí technickým stavom pred samotnou technickou kontrolou. My zistíme v podstate, ako je auto na tom a on si potom už viac menej buď tie nedostatky dá odstrániť, alebo môže absolvovať ostrú kontrolu. Zatiaľ sme prešli túto brzdy, emisie, ako sme na tom? No, zatiaľ to vyzerá celkom fajn, ideme pozrieť podvozok a nepredpokladám, že nás tam niečo prekvapí, pretože auto bolo komplet renovované. Ja som ináč zvedavý najviac na ten podvozok, lebo na tých fotkách to vyzeralo brutálne a teraz som zvedavý, že či to nebolo náhodou niekde ošidené. Vieš, že ja ti pošlem nalakované rameno, ale budú tam staré silné bloky alebo staré šroby hrdzavé. Som zvedavý aj ja, my sme to zatiaľ len tak ako keby na mieste prebehli, ale
ten predávajúci vyzeral veľmi seriózny, tú fotodokumentáciu celú, čo nám dal. Tam bolo 100 fotiek, sám si to videl, takže všetko, lyžovačka. Tak ideme teraz do jamy, pozrieme si to. Nakoniec si teda zhodnotíme celkový ten stav, že či sme kúpili minule dobre, a hlavne, že či Martin sa môže tešiť na skvelé auto, pretože to bol cieľ kúpiť čo najlepšie auto, prihlásiť ho a hneď si ho užívať. Poďme na to, ja som zvedavý sám. Držíme palca, Martin, neboj sa, my sme sa len boli voziť, kde sme boli. Ne? Potrebovali sme zahriať na prevádzkovú tak teplotu. do Košíc sme tak trošku. Dali sme mu dvojka plný. Maximálku sme nezistili, keďže to tam pretočilo sa. Dobre, tak poďme dolu. Tak prvý dojem, aký je z toho? Prvý dojem je skvelý. Volá, kto sa s tým vyhral. No. Tu je takmer všetko nové. Žiadne úniky, nikde nič. Dobre. Že čapy sú v poriadku, všetko je vymenené za nové. Vôle máme skoro žiadne. Stabilizačné tyčky nové. Ináč takýto detail, neviem, či si všimol, Slavo, pozri sa, tu je ešte nálepka originál Volvo dielu. Áno. Akože naozaj... Všimáš? Všímam, my sme si to všimli, tyčka je nová a je to tak, ako keby on to poskladal všetko z originál dielov, ktoré teda ešte bol schopný zohnať. Vravil, že sa s tým vytrápil. Pomohla covidová doba, kedy on mal reštauráciu, v podstate, ktorú musel mať zavretú a vravil, že jeho náplň, celodenná práca bolo zháňanie dielov. Áno, tak vidno to. A krásne ošetrený aj ten spodok. Čo hovorí druhá strana? Druhá strana je takisto v poriadku, všetko je nové. Už je mierna vôľa vlastne v uložení ložiska, ale to je štandardné, tým, že vlastne na pravej strane máme dlhšiu polós. Všetky silembloky sú nové kompletne, takisto palivové vedenia sú vymenené komplet, brzdové trúbky, tu na nie je žiaden problém s týmto. Katalizátor, vlastne lambda sonda je vymenená, tá je nová. Tu by mala byť ešte jedna z vrchu regulačná, tá je zaslepená, ale to môže byť všetko závisieť od výbavy, ktorú má vlastne od výroby to vozidlo. Dobre, brzda! Aj tá zadná náprava vyzerá veľmi dobre. Tá je nová. To je vidieť, že je spravená na komplet. Všetky uloženia sú takisto vymenené. Pružiny, deto nové. Tak. Silemblok nový. Vyzerá to síce tak atypicky, ako by v ňom bola veľká vôľa, ale je tu pohyblivé uloženie vlastne. On je uložený v jednom silembloku tuto a v druhom silembloku vo vnútri. Preto to vyzerá, ako keby to plávalo. Ináč, ďalší krásny detail, hadičky brzdové, úplne nové. Takisto aj trúbkové vedenia, ktoré sú vlastne tieto kovové, tak sú všetky nové, tu je to vidieť. Áno. Tlmiče deto. Aj strmenie pozerám, že pekne zrepasované alebo nové. Repas. Tu je vidieť vlastne podľa vnútornej strany, že sa jedná o repas, lebo nový. Vlastne materiálovo nie je vidieť. Toto je celé pieskované. Áno. Čiže sú tu stopy po pieskovačke, ale veľmi pekná práca. Aj takéto detailíky, ako sú vlastne karoséria, je to zdravé. Čiže nie je problém. Gumky, ktoré sú vlastne na odvodnenie interiéru v prípade, že zatečie voda, sú takisto funkčné, dokonca aj zadná výstuha na nárazníku, ešte vidím tam originál nálepku novú. Áno. Čiže je vymenená, čiže aj celá zadná časť bola reštaurovaná, ako sa patrí. Čiže ten stav naozaj zodpovedá tomu, že to je kompletná reštaurácia toho. Áno, vozidlo vlastne prešlo, dá sa povedať, generálnou opravou, určite vo veľmi slušnom technickom stave. Čiže teoreticky, ak by sme dneska išli na ostro, tak aj to STKčko prejdeme. Áno, technickou kontrolou by sme prešli bez problémov. Slavo, čo teda? Jak si to zhodnotíš? Ja sa teším za Martina, lebo ako dovoz takto samostatne sme absolvovali prvýkrát. Tým, že sme auto našli, však bol si pri tom, ako to celé prebehlo. To, v akom stave to auto skutočne je, potvrdzuje, že tá renovácia bola úplne kompletná. Všetky podvozkové časti, motorové časti, interiér,
ako skvelé. Ja si myslím, že Martin takýto kúsok by hľadal veľmi ťažko. Ešte jeden a druhý. A tam je práve asi aj tá pointa, že išiel do rizika, kúpil zreštaurované auto, ale očividne ho kúpil dobre zreštaurované. Lebo asi by ho to nebavilo, že teraz zavrieť auto na 2-3 roky do garáže. Mimochodom, toto auto dával bývalý majiteľ 2 roky dokopy, čo je akože dosť slušné a hlavne cez tú covidovú dobu nám hovoril príhody. Čo je ďalší krok? Ďalší krok je v podstate registrácia a vyladenie nejakých takých ako keby detailov tým, že je nová aj palubovka a tak ďalej. Martin je pedant, on má túto 850 načítanú úplne na milimetre, tak si tam chce ešte ako keby vyladiť také detailiky a uvidíme, čo sa mu teda ako podarí zohnať. Ja len ešte dodám, ako keby pre ľudí, ktorí majú záujem si takto auto doviesť, skutočne predtým sa toho majiteľa veľa pýtajte. A už len ten znak toho, že ten majiteľ má kompletnú dokumentáciu, o tom aute ako keby rád rozpráva, je znak toho, že je to človek, ktorý to robil tak nejak poctivo a týmto riziko nejak eliminujete. A netreba sa toho báť, choďte za svojím snom, aj keď je niekde v zahraničí, pretože ono to môže dopadnúť tak, ako sa to podarilo nám, čiže ten záver je skvelý, ja sa fakt teším. Ďalší krok teda pôjdeme aj k Volvo špecialistovi. Najlepší možný scenár je ten, že naozaj budeme doľaďovať len tie detaily, ktoré tu už treba. Len tie detaily a spravíme základnú ako keby údržbu. Inak som sa opýtal majiteľa, že koľko kilometrov urobil od momentu, keď zložil toto auto. No odpovede, že neuveriteľných 1000. No. Takže bude to v zásade panenské auto, toto, čo si Martin bude užívať. Ak máte nejaké otázky na nás, píšte to dolu. Ja som veľmi rád, že teda dnešným testom auto prešlo a už sa teším na prvé ostré kilometre za jeho volantom. Mimochodom, ja som ešte za volantom nesedel. Ja musím to napraviť teraz. No poď. Ani nejdem asi šoferovať, to by Martin nemusel prežiť zatiaľ, ale veľmi sa mi páči toto klasické Volvo, tá prístrojovka, toto všetko, ako je to pekne zložené, tie hrubé tapacíry, a tie rýchlosti. No krása. Veľmi sa teším na toto v najbližšej budúcnosti. Nezabudnite sledovať ďalšie pokračovanie tohto miniseriálu. Hlavne Martin, ktorý je teraz určite v slzách od dojatia, keď to pozerá. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.